Môžem vás na chvíľku vyrušiť? Nech sa páči. Dobrý deň, ja som sa vám chcel spýtať, aké máte prvé pocity pred koncertom? Celkom fajn. Mám troška... som troška nervózny a je okolo mňa dosť mikrofónov, ale za to to bude podľa mňa lepšia akcia. Ďakujem za rozhovor. Niečo je to strašne. Ďakujem. Teraz ďalší náhod okolo veci, hej? Dobrý deň, môžem vás na chvíľku vyrušiť? Jasné, môžeme. Chcel som sa spýtať, aké máte prvé pocity pred koncertom? Pocity sú optimista. Sorry. Ďakujem pekne, môžete nám ešte ukázať vaše tetovanie? Celkom ma Môže. Tak môžete začať od ramien napríklad. A môžete aj menší komentár. To boli moje zuby. Ale ja som dohľadaný, chlapci, počkaj. Máš to? Jasné, ja to mám. Tak ďakujem za rozhovor. Dobrý deň, môžeme vás na chvíľku vyrušiť? Jasné. Môžem sa spýtať, aké sú vaše prvé pocity pred koncertom? Pohode. To je všetko, čo vám k tomu poviete? Keby si tak netýskal to tak aj ti poviem viac. Dobre, tak ďakujem pekne za rozhovor. Dík.